Myslím, že dneska basketbal prvo bavil fanušike, lebo 103-101 atraktívny basketbal. Na naše nešťastie my sme prehrali. Mali sme vyhraný zápas, veľa zbytočných chyby na koncu, čo sa nemalo stávať. Neviem, čo povedať, všetci sme smutní, ale hlave hore a ideme na budúci zápas. Bystrica doma, výhra a sme zase na druhom mieste. Dnes sa stretli dve družstva, ktoré sú na dvoch poloch. Najlepšie útočné družstvo Svit doposiaľ, dneska to len potvrdila. My sme dominovali v obranej fáze. My sme urobili to, čo je asi najmenej želateľné. Miesto preferencie obranej fázy sme dobre začali znova v previzi. Všetko, čo sme vystrelili na koš, nám padlo. A vidíme vzájomný vzťah medzi úsilím v obrane a úspešnosťou v útoku alebo šetrením v obrane a čakaním na ďalšie body v útoku. Tu sú tie paralely, ktorí hráčov presakujú. A jednoducho to súper tvrdo a nekompromisne trestal. A napriek zdramatizovaniu určitých fáz, stále ten zápas bol pre nás nedovratne. A potvrdil zápas záver aj to, že hráč, ktorý ťahá celý zápas, aj neomielný rozhodujúcu strelu nedal. A u nás dal strelecký pokus hráč, ktorý neoplýva nejakou efektivitou strelby spola. Asi aj preto je ten basketbal taký atraktívny.